Nachádzame sa v srdci východného Slovenska. Tam, kde sa lesy dvíhajú do tichých hrebeňov volovských vrchov, leží krajina poznačená históriou baníctva a hlbokou prírodnou rovnováhou. Okolie mesta Gelnica je mozaikou lesov, lúk a opustených zákutí, kde má stále hlavné slovo príroda. Práve tu, na rozhraní otvoreného priestoru a lesa, sa odohrávajú tiché príbehy lesnej zvery, často bez povšimnutia človeka. Na rozhraní zimy a prichádzajúcej jary, keď lúka ešte dýcha chladom a les stojí v tichom očakávaní, sa na jej okraji objavuje nenápadná skupinka. 8 kusov Daniela Škvrnitého. V mäkkom februárovom svetle ich siluety splývajú s krajinou, ako by sem patrili odjakživa. Niektoré z nich pokojne ležia v tráve a odpočívajú. Iné stoja pomaly, sa obzerajú a vnímajú každý zvuk. Ide o mladé jedince, ešte len na začiatku svojho života. Samec v skupine nesie na hlave iba malé ostré parôžky. Prvý náznak budúceho parožia, ktoré sa v ďalších rokoch rozšíri do typických lopát. Daniel Škvrnitý je spoločenská zver. Mladé kusy sa často zdržiavajú v menších skupinách, kde nachádzajú pocit bezpečia. Spoločne oddychujú, spoločne sa presúvajú a spoločne reagujú na zmeny v okolí. Tieto Daniele pôsobia smelo. Po vyrušení nepanikária. Ich prvá reakcia je ticho a nehybnosť. Pohyb sa spomalí, tela akoby na okamih zmrzli, hlavy sa dvíhajú, uši sa otáčajú všetkými smermi a pozorné oči skúmajú priestor. Je to typická obranná stratégia. Najprv vyhodnotiť hrozbu, až potom sa rozhodnúť, či je potrebné odísť. Keď sa napokon zdvihnú, robia to pokojne a bez zbytočného zhonu. Plynulým krokom sa presúvajú smerom k lesíku, ktorý im poskytne úkryt aj potravu. Daniel obľubuje práve takéto prechodové zóny. Okraje lúk, lesné svetliny, riedke porasty, kde má dobrý pohľad a okolie vidí. Zaujímavosťou je, že Daniel si na rozdiel od iných druhov jelenej zvery zachováva svoje škvrnité sfarbenie počas celého roka. V zime je jeho srst hustejšia a tmavšia, no biele škvrny zostávajú viditeľné. Pomáhajú mu splynúť s polotieňom lesa, rozbitým svetlom na okraji lúk. Hoci dnes pôsobí ako prirodzená súčasť krajiny, Daniel Škvrnitý nie je pôvodným druhom tohto regiónu. V oblasti Gelnica sa historicky nevyskytoval a bol sem umelo vysadený človekom, predovšetkým z poľovníckych dôvodov. Postupne sa rozšíril aj do prostredia, ktoré preň nie je úplne prirodzené. A práve tu sa ukazujú aj jeho slabiny. Daniel je zver, ktorá má citlivý tráviaci systém a nevždy dokáže rozlíšiť, ktoré rastliny sú preňu bezpečné. V neznámom prostredí môže skonzumovať aj jedovaté alebo toxické rastliny, čo v niektorých prípadoch vedie až k jeho úhynu. Ide najmä o druhy, s ktorými sa v pôvodnom areáli výskytu nikdy nestretával. Ako sa skupinka stráca medzi stromami, lúka opäť stíchne. Zostávajú len jemné stopy v tráve a vedomie, že sa boli svedkami krátkeho okamihu zo života zvery, ktorá tu síce nemá pôvodné korene, no napriek tomu si tu našla svoje miesto. Okamihu, ktorý odhalí svoju krásu len tým, ktorí sa dokážu na chvíľu zastaviť a počúvať krajinu.